chcete vedieť, čo je na najvýchodnejšom bode Slovenskej republiky? V tejto časti si to ukážeme. Navštívime obec Nová Sedlica a vystúpime na Kremenec, na trojhraničný bod Slovenska, Poľska a Ukrajiny. Ako tip na ubytovanie si predstavíme penzión Kremenec a ďalšie atraktívne miesta v okolí ako drevené kostolíky, vodárenskú nádrž Starina, astronomické observatórium na Kolonickom sedle, Sninské rybníky a Sninu. Začneme hneď z Ostrav Novej Sedlici, čo je obec na východnom Slovensku v Prešovskom kraji. Obec je asi 540 km od Bratislavy alebo 140 km od Košíc a je našou najvýchodnejšou obcou. Odtiaľ sa po červenej turistickej značke vydávame na Kremenec. Celý okruh vo videu má 20 km a je približne na 6,5 hodiny. Ešte predtým, ako vyrazíte, dôležitá informácia. Ukrajina leží v inom časovom pásme ako Slovensko, preto si tu mobilné telefóny prestavte tak, aby si neaktualizovali čas z dátovej siete. Keď tak neurobíte, celkom určite sa vám čas posunie a bude sa vám zdať, že ste niekde stratili jednu celú hodinu. Nová Sedlica vraj vznikla presunom obyvateľov z vyššej časti Rozdiel k Zbojskému potoku. Názov je odvodený od slova selo, čo znamená obec. Najťažšie časy pre obyvateľov boli počas svetových vojen, kedy boli takmer všetky domy zničené. Obec bola po vojne s pomocou úradov nakoniec elektrifikovaná, vybudoval sa prvý obchod a kultúrny dom. Prvý autobus sem začal premávať v roku 1955. V súčasnosti je obec plne vybavená a okrem obchodu a penziónov je tu požiarna zbrojnica, kultúrny dom a bývalá základná škola slúži dôchodcom a mládeži. Približne po hodine a pol sa dostaneme k rozcestníku Temný vršok. Odtiaľ nasleduje klesanie do Stužickej doliny, do asi najkrajšieho úseku tejto trasy. Dolinou preteká Stužický potok a celá oblasť je národnou prírodnou rezerváciou. Nachádza sa tu známy Stužický prales. Na trase dobre sledujte turistickú značku, tá sa po chvíli zvrtne doľava a budete pokračovať smerom k vrchu Kremenec. Určite nesledujte Stužický potok, prekročili by ste štátnu hranicu a opustili by ste šengenský priestor. Následne by ste sa dostali do obce Stužica na Ukrajine, ktorá je len 5 km vzdušnou čiarou od Novej Sedlice. Počas celého okruhu som v stredu na začiatku júla stretol približne 15 ľudí, z toho dvoch policajtov s obsom a na začiatku aj jedno policajné auto. Najviac turistov sa pohybuje na hrebení na poľsko-slovenskej hranici. Po ďalšej hodine a pol sa dostanete na hrebeň hory a odtiaľ je to už len pár metrov na Kremenec. Ten s výškou 1221 metrov nad morom je najvyšším v Bukovských vrchoch a zároveň najvyšším v Národnom parku Poloniny. Samotný vrchol je mimo územia Slovenska asi 150 metrov na poľsko-ukrajinskej hranici. Najvyšší bod na území Slovenska má nadmorskú výšku 1207 metrov a nachádza sa tu žulový hraničný stĺp označujúci trojmedzie štátnych hraníc.
Ak budete mať viac času, zajdite na vrch Vielka Ravka, tam a späť je to navyše asi na hodinu a pol. Naskytne sa vám tak dodatočný výhľad na hreben slovensko-poľských polonín. Z Kremenca sa hrebeňom presúvame na Kamennú lúku. Odtiaľ to je takmer kruhový výhľad. Vidno predovšetkým dolinu Zbojského potoka a Vielku Rávku. Národný park Poloniny, kde sa Kremeniec nachádza, je národný park na východnom Slovensku na hraniciach s Poľskom a Ukrajinou. Park leží v okrese Snina v Prešovskom kraji a parkom je od roku 1997. Poloniny sú krajinná oblasť vonkajších východných Karpát. Jediný celok Poloní na území Slovenska sú Bukovské vrchy. Názov Poloniny je odvodený od slova planiny, čo majú predstavovať trávnaté odlesnené lúky na hrebeňoch Poloninských hôr. Hranica rastu stromov je tu nižšia, pravdepodobne kvôli prevládajúcemu bukovému lesu a preto majú lúky pestrejší a hlavne iný porast, ako sme zvyknutí, trebár z Veľkej Fatry. Prešovský kraj, v ktorom Poloniny sú, sa nachádza na východnom Slovensku. Susedí s Košickým, Banskobystrickým a Žilinským krajom. Až 5 z 9 slovenských národných parkov zasahuje do jeho územia. Menovite Tatranský národný park, Pieninský národný park, Národný park Poloniny, Národný park Nízke Tatry a Slovenský raj. Z Kamennej lúky sa presúvame na Čierťaš. Odtiaľ sa po zelenej značke presúvame späť do Novej Sedlice. Poloninský park je známy aj výskytom zubra hrivnatého. Je to najväčší európsky suchozemský cicavec. Pôvodne žil v celej Európe, no v súčasnosti je jeho výskyt vo voľnej prírode vzácny. Štátna ochrana prírody v roku 2004 zrealizovala projekt na založenie voľne žijúcej populácie zubra hrivnatého. Ako územie pre obnovenie populácie sa vybrala Ruská dolina v blízkosti vodárenskej nádrže Starina. Zubor sa v tejto lokalite vyskytoval aj v minulosti. Zvieratá možno pozorovať aj v okolí Novej Sedlice. A chcete zvýšiť svoje šance na pozorovanie zubra, odporúčam navštíviť na bicykli alebo na pešo bývalú obec Ruské neďaleko Stariny. Spoznávanie Polonín je určite záležitosť na viac dní. Najlepší predpoklad na objavovanie okolia máte z Novej Sedlice, kde nájdete penzión Kremenec. Penzión je súbor niekoľkých budov v strede obce, hneď vedľa Zbojského potoku. Pôvodný penzión, kde je teraz aj reštaurácia, ponúka ubytovanie pre 14 osôb. V druhej, novopostavenej časti, ktorá pozostáva z dvoch budov, sa môže ubytovať až 21 osôb v 9 izbách. Penzión je v prevádzke celoročne a ubytovanie si viete objednať s raňajkami či polpenziou. Reštaurácia má vonkajšie sedenie a čapuje sa Plzeň. Rodina Michalcových prevádzkuje penzión od roku 1998. Penzión má k dispozícii aj výrivku a sauny, ktoré dobre padnú po namáhavej viacdňovej turistike. Parkovanie je možné v areáli penziónu alebo pred ním. Ubytovať sa viete aj so psom a platba je možná len v hotovosti.
blízkosti penziónov je pri Zbojskom potoku miesto na opekanie a prístrešok. Ďalej je tu miniatúra dreveného kostolíka, ktorý bol v roku 1966 presťahovaný do skanzenu v Humennom. Aktuálne sa k miniatúre sťahuje domček deduška Večernička, ktorý je tiež známou ikonou Novej Sedlice. Vďaka prevládajúcemu grécko-katolíckemu vierovýznaniu bolo na severovýchode Slovenska postavených viacero drevených kostolíkov. V tomto videu ich navštívime 4 a hneď prvý sa nachádza pri hlavnej ceste v neďalekej obci Uličské krivé. Kostolík bol postavený v roku 1718 a je venovaný svätému Archanielovi Michalovi. Po ceste k ďalšiemu kostolíku nájdete v obci Ulič atrakciu Dvere do Polonín. Oddychový areál ocenia hlavne rodiny s deťmi. Je tu amfiteáter, jazierko a informácie o parku tmavej oblohy, ktorý je v Poloninách. Národný park Poloniny je z pohľadu svetelného znečistenia najtmavšou oblasťou na Slovensku. Je tu najmenšie svetelné znečistenie a tým aj najlepšie podmienky na pozorovanie nočnej oblohy. Ďalší kostolík na rade je v obci Ruský potok. Postavený bol v roku 1740 a je tiež pod patronátom svätého Michala. Pôvodne grécko-katolícky chrám je od roku 2000 prevedený na pravoslávnu cirkev. V kresťanstve je Archaniel Michal považovaný predovšetkým za premožiteľa diabla v podobe draka a za vodcu nebeských zástupov. Je jeden z archanielov v židovskej, kresťanskej a islamskej tradícii. Svätý Michal je napríklad aj patronom východofranskej ríše a neskôr Nemecka po tom, čo kráľ Oto Veľký odrazil vpády staromaďarských vojsk v bitke pri Lechu. Tretí drevený kostolík je v obci Topoľa. Bol postavený okolo roku 1700 a tiež bol zasvetený Archanielovi Michalovi. Po ceste k ďalšiemu kostolíku určite upútajú pozornosť čergovské vrstvy. Počas stavby novej cesty boli odkryté skalné steny, ktoré sú ukážkou karpatských sedimentov. Približne pred 30 miliónmi rokov sa územie dnešného severovýchodného Slovenska nachádzalo pod hladinou hlbokého mora. Striedajúce sa vrstvy, ktoré je vidieť v odkrývoch v záreze cesty, odhaľujú podmienky vzniku týchto sedimentov v hlbokomorskom prostredí. Ďalšia medzizastávka je vodárenská nádrž Starina. Bola vybudovaná na zásobovanie východného Slovenska pitnou vodou a je najväčším zdrojom pitnej vody v strednej Európe. Z ochranného pásma nad nádržou bolo v 70. rokoch 20. storočia vysťahovaných 7 rusínskych dedín. Vjazd autom do oblasti za Starinou je zakázaný, preto najlepší dopravný prostriedok na spoznávanie okolia nádrže je bicykel. Posledný kostolík na trase je v obci Jalová. Bol postavený v roku 1792 a bol zasvetený svätému Jurajovi. Pôvodný kostolík bol omietnutý a obielený. V roku 2002 prebehla rozsiahla rekonštrukcia a fasáda bola ponechaná drevená. Po kostolíkoch navštívime ešte 3 miesta. Prvé bude astronomické observatórium na Kolonickom sedle. Nachádza sa medzi Stakčinom a Ubľou len 18 km od Sniny. Dá sa navštíviť len v pracovné dni a s rezerváciou, ktorú nájdete na webovej stránke zariadenia. Súčasťou observatória je aj planetárium, kde možno premietať virtuálnu nočnú oblohu. Na večerné pozorovania pre verejnosť sú vyhradené 2 teleskopy na betónovej plošine. Ak vás hviezdna obloha veľmi nezaujíma a radšej sa v letných mesiacoch skladíte vo vode, je v Snine biokúpalisko Sninské rybníky. Kúpalisko je druhým biokúpaliskom na Slovensku, využívajúcim technológiu samočistenia vody pomocou rastlín a rias. V areáli sú 3 hĺbkové pásma pre plavcov i neplavcov a samotný bazén na filtráciu a čistenie. Ďalej sú tu športové ihriská, detské ihriská a stravovacie a ubytovacie služby.
záver sa ešte zastavíme pri Snínskom kaštieli. Kaštiel bol postavený v roku 1781 prestavbou pôvodnej drevenej budovy pre vtedajšiu grófku. Po grófkinej smrti jej synovia predali Sninu aj s kaštielom banickému a hutnickému podnikateľovi Jozefovi Rolovi, ktorý nechal odliať tri herkulové sochy, z ktorých je jedna dodnes na nádvorí kaštiela. Mesto Snina sa nachádza na sútoku riek Cirocha a Pčolinka v Prešovskom kraji. Je na rozhraní chránenej krajinej oblasti Vihorlat a Národného parku Poloniny. Východné Slovensko rozhodne stojí za návštevu. Je tu kopec krásnych miest, ktoré sa určite oplatí vidieť na vlastné oči. No a to je z prvej časti o Poloninách zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.